Tak, ja tu vítam všetkých mojich sledujúcich a sledujúce diváčky. Dnes tu mám špeciálneho hostia. Je to vlastne môj prvý host na YouTube kanáli Naplnený vzťah a je to pani doktorka Bronislava Švrčková. Ja som si teda našla na Instagrame, pôsobí ako dobrý coach, čiže pani Bronislava je coach a etikoterapeut a je to naša špecialistka na toxické vzťahy, manipuláciu a jednoducho na všetko to, čo je podľa mňa takým aj strašiakom dnešnej doby. A ja to viem vlastne aj od mojich diváčok, že, ktorí mi píšu vlastne tie komentáre aj na YouTube, že mnohé sú vlastne zaseknuté v týchto toxických vzťahoch. Tak preto by som vlastne dnes chcela hovoriť práve o tejto toxicite. Tak ja by som len dala priestor, aby ste sa nám aj vy pozdravili, možno predstavili trošku na začiatok. Ja som veľmi rada, tak ja som Broňa a teda pôsobím ako dobrý coach, tak dúfam, že nielen pôsobím, ale aj teda pracujem ako dobrý coach. A v podstate tejto tematike sa venujem už dlhé roky. Mám za sebou, ako hovorím, že expert sa cítim nielen kvôli tomu, teda, že som si ich dosť veľa v živote prežila, ale hlavne kvôli tomu, že som sa začala tomu venovať do hĺbky. A okrem teda toho koučovania a dá sa povedať šírenia týchto informácií, som vlastne už aj štvrtým rokom psychoanalytickom, psychoterapeutickom výcviku. Takže toto bol veľmi taký dôležitý bod, ktorý hovorím kvôli tomu, že práve tá psychoanalýza mi pomohla dať také tie hlbšie odpovede na to, že prečo sa nám tieto veci dejú a akým spôsobom. A je to taká moja misia. Mám taký pocit, že kvôli toho to som prišla na svet rozprávať o tom, aké sú tie toxické vzťahy, ako sa ich zbaviť a ako žiť lepší život. No to je presne to, čo by som chcela ja dneska s vami prebrať. Pretože ide o to, a ja som to napríklad aj počula, že ten akoby ten termín, že ty si toxický človek, ty si toxický, už trošku je taký sprofanovaný. Áno, že proste, že každý už je ako keby toxický, ale v podstate podľa mňa ani nikto presne nevie, čo to presne znamená. Áno, lebo toto naozaj je to taká presne, že je to veľký problém, ale podľa mňa je o tom strašne málo informácií, aspoň teda ja si to myslím, tak ja by som možno začala, lebo tak my sme tu na naplnenom vzťahu, tak ja sa chcem venovať tým, a hlavne teda tým partnerským vzťahom, ale tá téma je taká hutná, že o tom by sa dalo rozprávať hodiny. Ale mňa by zaujímalo, možno keby sme začali tým, že ako vieme, že náš partner je toxický. Jo. Možno skúsim, ak môžem, tak na začiatku začať s tou nejakou definíciou tých toxických vzťahov a presne ako hovoríte, že tie informácie sú také pomerne široké, vágne, alebo je to také veľmi ťažko uchopiteľné, aby sme teda vedeli 100% niekomu zavesiť, že ty si teda toxický a podobne. A v podstate, keď som aj ja s tým začala pracovať, tak všímam si, že je hrozne veľa teraz v médiách, ako sa rozpráva o tom narcizme, aké sú tí narcizi hrozní a podobne. A vlastne, či viac si to študujem, tak tým viac som opatrná vlastne v týchto vyjadreniach, pretože jediný človek, ktorý môže dať diagnózu tomuto človeku, že je narcistný, histrionský, akýkoľvek iný, je v podstate klinický psychológ, ktorý má na to teda vzdelanie, vie dať túto diagnostiku, alebo teda psychiater. To znamená, to sú ľudia, ktorí majú neskutočný penzum vedomosti a to všetko naozaj s tými ľudmi pracujú. Takže pomenovať tie vzťahy toxickými mi prišlo absolútne logicky z jedného dôvodu, že to nie je iba narcistný človek, to nie je iba taký onaký psychopat alebo niekto, ale to môže byť proste človek, ktorý má tieto spôsoby správania svojej osobnosti a hoci nikdy túto diagnózu nedostane, hoci možno, že by vyklzol z tých tabuliek alebo z niečoho, to neznamená, že v tej svojej povahe tieto črty nemá. A keď má v povahe tieto črty, tak pre ten vzťah je to niečo šialené zažívať. Takže kvôli tomu také veľmi by som povedala, že opatrné názvoslovie alebo tak opatrne, že toxické vzťahy. A čo mi na tom príde veľmi trefné na tých toxických vzťahoch, na tom názve je to, že ja vždy hovorím, že predstavte si, že vám niekto do vašeho pohárika alebo teda do vašej šálky kvapka jed. Kvapku po kvapke. Je to veľmi pomaličky, hej, že možno to nie je vôbec cítiť, možno si aj upijete a tá chuť je vlastne rovnaká, ale v podstate tá vaša voda, tá vaša studňa sa otravuje. A to je vlastne to, čo sa v tom vzťahu deje, že ten spôsob správania, tie techniky, ktoré používajú, to, čo sa deje, tak nás doslova otravuje a mení sa nám osobnosť. Takže preto ten pojem toxické vzťahy. Uh-huh. A ja sa stretávam aj s tým pri mojich klientkách, že
alebo aj moja napríklad skúsenosť je taká s partnerom, že v jednom bode už začneme my spochybňovať samu seba a vlastný zdravý rozum. A preto vlastne mňa zaujíma, vlastne, ako by sme to vedeli, my takí laici, čo o tom veľa nevieme, vlastne pomenovať, že aha, tak ty si možno pre mňa toxický. Lebo toto je ten problém nás žien, ktoré väčšina z nás má nízku sebahodnotu, nízke sebavedomie a potom príde nejaký toxik alebo narcis a my vlastne nevieme, že či je chyba v ňom alebo v nás. Čiže možno keby sme si povedali niečo k tomu. Mm-hmm. A keď sa snažím tak čo najjednoduchšie hovoriť o tom, že kde sa nad tým zamýšľame, tak sa smejú, že tá prvá vec, kde už to podozrenie je také pomerne dôležité, že už začnete hľadať na internete nejaké také, že čo je s tým môjim vzťahom a teda aké tam, teda či je moja chyba alebo čo sa deje, veď sa mi to stále opakuje, máme konflikty, nevieme to riešiť a hej, takže už hľadám tieto pojmy, dokonca už začína mi to také byť, že mne sa zdá, že on ma do niečoho tlačí alebo niečo sa tam deje a stále je to taký malý červiček, čo sa vám niekde tak hýbe v hlave, že ja neviem niečo neviem čo, takže hovorím, že už keď googlite, tak už je čas sa zamyslieť, že možno tam niečo nie je v poriadku, ale samozrejme to je tisíc iných možností. Čo je ďalším takým veľmi dôležitým znakom alebo niečím, čo je pre nás podstatné, je pozrieť sa spätne, možno, že na tie naše vzťahy. Hej? OK, je to iba prvý vzťah, v ktorom sa tak zle cítim, alebo možno v minulosti som mala v niečom tie vzťahy podobné, priťahujem nejaké podobné typy mužov, ktorí idú do nejakých hádok alebo do nejakých špecifických spôsobov správania, ktoré teda poznám a opakujú sa mi, hej. Takže toto je tiež dôležité. A také najdôležitejšie, tak veľmi zjednodušené, je v podstate sledovať svoje pocity. Hmm. Ja vždy hovorím, ak váš pri tom človeku začne boleť žalúdok, ak máte proste pocit, že musíte okolo toho človeka kráčať po tých vajíčkových škrupinkách, lebo ja zase neviem, čo sa udeje a zase neviem, čo bude a čo bude použité proti mne, tak tam už by mal akože taký ten maják červený v hlave svietiť, že proste toto je divné, hej? Že ten partnerský vzťah má byť podporujúci, má byť minimálne taký, že chcem s tým partnerom riešiť, vracam sa do toho bezpečného prostredia a dobre, občas môže byť nejaký ten konflikt. Takže toto sú možno že také základné piliere, ktoré bez akéhokoľvek vzdelania, akéhokoľvek vedomia už môžu hovoriť o tom, že niečo v tom už môjom živote sa deje v tom môjom vzťahu a oplatí sa na to pozrieť. Čiže dôverovať svojim pocitom. To ja smiem, že keď si nič dneska neodnesiete, ja verím, že si toho veľa odnesiete, naozaj v to dúfam, tak odneste si vlastne to, že ten váš vnútorný pocit tam nie je len tak pre nič za nič. A koľkokrát to býva takéto tichučky hlasu, že tu niečo, tu sa mi niečo od začiatku nezdá, tu mi nejaké veci neštimujú, tu je niečo také, že ja neviem, čomu je, ale niečo tam je. A vlastne, čo sa udeje, racionalita, každý odpíšeš a to každý má svoje chyby a proste nájdete si tam 100 dôvodov, aby ste ten tichý hlasok prekričali a proste však to nejak prejde, alebo možno sa to zmení, alebo niečo nezmení. Väčšinou to začne len rásť ten pocit. No, ja viem presne, o čom hovoríte. Presne, že to je ten tichý hlas, že taký ten pocit naliehavý, možno to môže byť aj úzkosť. Ja napríklad mávam pri takýchto ľuďoch úzkosti, ale mne to trvalo veľmi dlho, než som si začala akoby dôverovať v tom, že to, čo cítim, že je pravda. V podstate To je aj ten problém nás žien, že my si proste v tomto neveríme. Pretože títo nejakí toxické alebo manipulatívni ľudia, ja mám pocit, že oni sú akoby o krok vpred a nejak záhadne sa akoby lepia na takých presne empatických ľudí, na také tie dobré duše. S tým sa ja stretávam, že táto kombinácia, že keď je tá žena príliš dobrá, tak proste ako by vždy musela mať túto skúsenosť. No, ja sa chcem spýtať, lebo ja mám nejaké video o nejakom toxickom vzťahu aj na mojom kanáli, ale ja som teda rozhodne až tak nevyznám, ale čo som si tam všimla a čo je problém s klientkami je to, že vlastne oni keď žijú ten toxický vzťah, tak a napríklad už si uvedomujú, že asi teda nebude chyba v nich, ale možno v tom partnerovi, že jednoducho, že je tam ten jed prítomný a že v podstate o ním ničí život, že vlastne, čo sa s tým dá vôbec robiť? Dá sa takýto partner zmeniť? Alebo aký je váš náhľad na toto? A ja vždy hovorím, že v tomto prípade je absolútny základ
Najväčšia nočná mora každého manipulátora a toxického človeka je edukovaný empat. To znamená, že taká najsilnejšia výzbroj, ktorú máme, sú vlastne tie vedomosti, ktoré máme v hlave. To znamená, ja viem, aké techniky ten človek používa, už im rozumiem, ak sa naučíme proti manipulatívnou obranu, lebo dá sa aj nejakým spôsobom voči tomuto sa brániť, je to veľmi náročné a veľmi vyčerpávajúce, tak už chápem, čo ten človek chce docieliť, hej, kam ma chce dostať. Kdežto, keď ja tieto informácie nemám, tak mňa to neskutočne vláči hore-dole, cez tie emócie a cez to všetko. A tak, ako ste povedala, nie je náhoda, že tento človek si vybere empatického a nejakého takého veľmi citlivého človeka, ale nie len to, on si vybere takého človeka, ale hlavne, čo má slabé hranice. Hovorím človeka kvôli tomu, že sme tu babi, sme tu ženy, samozrejme ja stále hovorím o toxických, častokrát mi ujde partneroch, ale je veľmi veľa aj mužov, ktorí zažívajú vlastne takéto toxické partnerky a to je akože tiež taká, ja hovorím, žúrka, že nič moc to mať doma, že je to zážitok. Takže áno, môžeme sa stavať do tej pozície, že sme empatické, že sme citlivé, láskavé, ale musíme si aj pripustiť nejakú takú tú časť tej našej zodpovednosti v tom všetkom, že máme slabé hranice. Hej? Takže ak sa mi aj posadí do kresla klientka, klient, to je pravidelne, pardon, posadí sa s tým, že ja som asi toxická a teraz sa ja si teda pýtam, ako na to prišla, že je toxická. Ona by vie, že je to povedal partner, teda, že ju poslal aj psychiatrovi, aj teda, že jej to aj zaplatí a podobne, hej, tak dobre, tak poďme na to, tak si to rozoberáme. Tak tam je presne o tom, že máme ten zážitok toho, že ten človek nám posúval tie hranice tak dlho, že vlastne už ani nevieme, kde je ten náš priestor. Tak dlho nás presviečal o niečom, že sme taký nejaký onaký, že sme tomu proste uverili. Takže sme tu dve strany. Jedna tá strana, ktorá manipuluje, ktorá je toxická, ktorá si proste dovoluje, ale pozor, je to aj druhá strana, ktorá toto správanie umožňuje. A to je veľmi dôležité sa nad tým zamyslieť. Vrátim sa ešte k tomu, keď sa pýtali, že vlastne je tam človek v tom, teda je v tom toxickom vzťahu, nie je to možné s tým niečo urobiť, alebo respektíve nevieme, ako s tým urobiť niečo, tak prvý krok je tá edukácia. To znamená, dnes už hrozne veľa materiálu, dá sa nakúpiť knihy, dá sa teda ísť na nejaký coaching, načítať si, to je veľa videí, to znamená, že vyzbrojiť sa tými informáciami, mi bolo teda jasné, koho mám na tej druhej strane, v prípade to skonzultovať, či to tak naozaj je, pretože môžu byť problémy v komunikácii, môže tam byť x veci, ktoré sa dejú, možno si naozaj neviem nájsť tú svoju cestu. A s týmito informáciami už potom sa cítite o niečo bezpečne a hlavne sa prestanete do nekonečna viniť, že všetko je vaša vina. Pokiaľ ste úplne utopená v tom pocite cez svoje viny, tak je hrozne ťažké sa brániť, pretože človek presne vie, že vám treba tlačiť na tú vinu, on na ňu zatlačí a vy to príjmete. Preto je to také šialené kolečko. A ešte jedno. Pardon, a ešte jedna vec. Ďalšia vec, ktorú si prosím dneska odnieste, človek, toxický človek, väčšinou je to človek, ktorý má nejakú poruchu osobnosti alebo má nejakú takú štruktúru osobnosti, ktorá nie je, teda by som povedala, úplne štandardná. Tá šanca, že sa zmení, ja neviem, teda za tie roky, nezažila som to. Hej, dalo by sa možno, že v nejakej náročnej dlhodobej psychoterapii, že by sa veľmi chcel zmeniť, že by mal veľmi nejakú silnú životnú situáciu, ktorá ho hrozne otriasla. Proste hovoria o tom, že nejaká tá možnosť by tam mohla byť. Nezažila som ju. Hej. Práve len to, že proste títo ľudia ani len neprídu si sadnú do toho kresla k terapeutovi. Ani len nezačnú na sebe pracovať, pretože tá sebereflexia tam nie je žiadna. Pre nich je všetko vina celého sveta v okolí. To znamená, nie moja partnerkina, mamina, otcová, politická, korunová, ja neviem, myslíte si, čo chcete, ale ja som v poriadku. To znamená, bez tej sebereflexie sa nevieme nikde pohnúť. Ja by som sa spýtala, lebo aj to, čo ste povedali, že vlastne je veľmi malá šanca, že takýto človek sa zmení, tak z toho mi asi vychádza to, že vlastne pre tú ženu by bolo potom najlepšie ten vzťah opustiť, ak si možno váži samu seba. Ale povedzme si úprimne, nikdy to, alebo nebýva to čierno-biele v tých rodinách. Áno. Jednoducho ľudia proste zostávajú sami, teda nie sami, zostávajú v tých vzťahoch, aj keď napríklad tá žena vie, že ten muž ju manipuluje, možno ju ponižuje, možno je toxický, lebo je od neho nejakým spôsobom závislá, alebo proste nevždy sa to dá rýchlo vyriešiť. Áno, a možno nevždy tá žena sa cíti dostatočne silná vlastne od takého človeka odísť a urobiť taký radikálny rez. Tak čo by ste možno poradili takejto žene, ktorá momentálne vlastne už si uvedomuje, že je to proste zlé,
že on je toxický a není to jej vina, ale momentálne nedokáže z akýchkoľvek dôvodov od neho odísť. Mm-hmm. Tak samozrejme, tie životné situácie sú rôzne. Malé detičky, finančné zázemie, ich svedci, hej, niekedy sú to práve aj takí partneri, ktorí sa často tak vyhrážajú, čo všetko sa teda udeje, ak tá žena odíde. Tak ja viem, že nájdete si svojho buddyho, alebo svoju kamarátku, alebo teda svoju terapeutku, niekoho, kto takýto zážitok prežil, hej. Je to veľmi dôležité, že keď vlastne si vyberáte psychoterapeuta alebo kohokoľvek, kto vás bude sprevádzať, mal by to byť človek, ktorý tejto problematike rozumie, bude ma teda odžitú alebo nejakým spôsobom vie s ňou pracovať, lebo bude vedieť sa vžiť alebo nejakým spôsobom pochopiť a podržať vás v tej situácii, hej, že čo sa deje. Lebo čo robí väčšinou toxický človek, to je pre neho veľmi dôležité, snaží sa vás odizolovať. Keď máte skvelý vzťah s mamou, tak mama je tá, čo sa vám stará do života, keď máte dobrú kamošku, tak to je taká, nám závidí a chce nás viesť a ja neviem čo všetko. Ten človek proste nie pomalinky a strategicky urobí to, že vlastne všetkých ľudí od vás odtlačí. A keď ste sama na tie všetky myšlienky, tak v podstate ako keby ani nebolo možné vidieť nejakú cestu von z toho všetkého. Takže hľadajte si nejakú takú tú oporu, niekoho, kto vám bude dávať ako keby takú sebereflexiu zvonku, že toto nie je v poriadku, že ti povedal to a to. Veď predsa toto je normálna vec, hej, a on ti ju dáva ako benefit, čokoľvek. Hej, aby vás to úplne nevťahlo. To je jedna z takých prvých vecí. Veľakrát hovorím, že majte zlatú ponožku. To je akože podľa mňa rada do života, jak sú zlaté padáky, čo majú manažery a podobne. Máte vy tú zlatú ponožku, ktorej bude teda na tie zlé časy, nejaký ten obnos niekde u niekoho zložený alebo odložený. A to nie je nič, že by ste partnerovi klamali, ale to je pre vaše bezpečie, keď sa čokoľvek udeje a tak ďalej. Proste by ste neostali s tým, že ja nič nemám. Proste mám materskú 100 eur alebo neviem čo a partner platí všetko a ja nemám kde bývať. Proste myslite aj na zlé časy. A ďalšia vec, začnite si študovať o manipulácii alebo teda takisto pracujete s terapeutom na tých protimanipulatívnych technikách. Pokúste sa nejakým spôsobom čo najviac naučiť o tom, že ako tá manipulácia funguje, lebo všetci povieme, že manipulácia. To je tak obitý pojem rovnako ako tie toxické vzťahy, ale v tom reálnom živote, pokiaľ to naozaj nepreberete s niekým, kto má s tým skúsenosť, kto vám to povie na tých príkladoch a na tých veciach, nevysvetlí vám, ako sa tomu brániť, ako fungovať, tak to pre vás nebude možné v tom blízkom partnerskom vzťahu použiť. Takže toto je strašne dôležité. Takže vy tam viete žiť, viete nám fungovať, viete používať protimanipulatívne techniky, ale je to strašne ťažké a je to strašne náročné. Ale keďže ste v situácii, kam nie je kam skonopí a nedá sa ujsť a nedá sa to vyriešiť, je to vlastne nejaký jediný spôsob vášho prežitia. Takže asi takto by som to možno zhrnula. Moja psychoterapeutka mi povedala vlastne, že presne, že prístup k týmto ľuďom, že to je technická záležitosť. Ona to takto normálne povedala, že to je technická záležitosť, že to není, že o pocitoch alebo proste hej, o otvorenom srdci, že to nie, že to je naozaj vlastne také racionálne, si to naštudujeme a vieme, ako k takému človeku pristupovať. A toto mi vlastne tak otvorilo oči. A ešte poviem k tomu, že ako ste hovorila, že nájsť si svojho buddyho alebo proste niekoho, kto je vám tou oporou, tak keď som ja bola v manželstve, v mojom bývalom, tak vlastne ja som ako v tom žila roky, v takom tom, vo všetkom, čo si vieme predstaviť, áno, toxicita, manipulácia, všetko proste tam bolo. A ja si pamätám, že ja som o tom s nikým nehovorila. Lebo ja som veľmi introvertný človek, aj keď proste to na internete tak nevyzerá, ale pre mňa je veľmi ťažké hovoriť takéto veci a presne ako si povedala, že ten človek vás v podstate nejak odstriháva od tých ľudí a hlavne spochybňuje vlastne vás alebo nás, proste, že my sme na hlavu a potom, že my sami seba spochybňujeme, ale ja si pamätám, že a to hovorím aj pre ostatné ženy, že ja som sa vtedy raz dôverila jednej mojej kamarátke, úplne som jej povedala, čo sa akože deje u nás a ona bola vlastne prvá, ktorá mi povedala, že toto nie je v poriadku. Ona prvá mi to povedala, lebo ja som bola už tak mimo z toho celého, a proste ona mi to povedala a doteraz si ten jej názor veľmi vážim, lebo samozrejme ja som tam bola zaseknutá v ťažkej situácii, ako je veľa žien. My sme mali nový dom, dve veľmi malé deti a ona mala tú odvahu mi povedať, ale toto nie je v poriadku.
Čiže áno, ono veľakrát tá osoba zvonka to vie tak nejak pomôcť a pomenovať. No. No hlavne to, že my keď sme v tom vzťahu, my sme tam absolútne emočne zaangažované, hej. Takže vlastne ja tam mám tie emócie, mne sa to tam deje, ja nedokážem mať chladnú hlavu a pozrieť sa na to, jak ja hovorím, že taký helikopter trip, aj že poviem sa zhora, čo sa v tej čiernej jame deje, ja som v tej čiernej jame a vidím len černotu. Takže vlastne tam naozaj potrebujem nejaký taký racionálny náhľad a toto je aj, ale aj taká, by som povedala, dosť nebezpečná vec, že keď sa neobratíte na správneho človeka, tak vás ubije ešte viac. Toto je to, prečo sa stále vracam k tomu, že nájdete si niekoho, kto tú skúsenosť má, alebo naozaj niekoho veľmi blízkeho, komu dôverujete. Lebo ak ten človek tú skúsenosť nemá, tak to môže rôznym spôsobom zľahčovať, môže povedať, že to môže byť aj vaša vina. No neviem, čo už viac môže empatikovi pomôcť, keď mi niekto povie, že to je jeho vina, tak sa začne ešte viac obviňovať, hej, v tomto vzťahu a podobne. Takže je to také, že opatrne si vyberať tých ľudí, s kým toto chcem rozobrať, lebo veľakrát to devalujú s tým a prosím ťa a nájdi si druhého a ty si vždycky taká, ja neviem čo. A, takže je to taký tenký lát. No. Hej, hej. No, tak toto je veľmi dobre, že ste to povedala. Áno, to tak je. No, super. Ja by som možno ešte k tej manipulácii trošku, lebo to je tiež niečo, čo ma tak sprevádza životom. Ja som čítala veľa kníh na tému manipulácia. Vy ste to aj povedala, že vlastne tam funguje tá kontramanipulácia. Ale to už ja si pripadám, že by sme asi stále len študovali, premýšľali, ako koho uchopiť. Ale dobre, no to proste niekedy sme vo vzťahu s niekým, a to môže byť napríklad aj náš rodič, proste, že sa to tam nedá akoby odstrihnúť, lebo aj rodičia nás môžu manipulovať, rovnako ako iní ľudia, s ktorými to nevieme odstrihnúť hneď. Či máte aj také nejaké možno také konkrétne praktické tipy, ako pristupovať k manipulátorovi? Mm-hmm. Tak tam presne ako ste povedali, že tam tá technická záležitosť je, že uvedomiť si, že ten človek žije z vašich pocitov. Tak je to, tu zasa rozvinie, žije z vašich emócií, z vašej životnej energie. A toto je vec, o ktorej keď rozprávam, tak sa vždy snažím to tak nejak uchopiť racionálne, lebo to už vidím tie prevrátené oči, aká energia, jak to funguje. Nie je to uchopiteľné, nie je to popísateľné. Všetci vieme, že niečo také existuje. A títo toxickí ľudia majú práve ten problém, že oni majú takú veľmi veľkú vnútornú prázdnotu. Si predstavíte, že tam sa niečo pokazilo, možno sa k tomu ešte dostaneme, že čo sa tam pokazilo. A proste tento človek si ako keby vnútorne nevie vytvoriť tie emócie, ktoré sú pre nás bežné. Emócie lásky, radosti, potešenia, priateľstva, niečo budovania, neviem. Všetky tieto také pozitívne veci, ktoré z človeka sršia, aj častokrát to bola charizma alebo radosť zo života, neviem, proste, ale to je tá broňa, stále usmieta, neviem čo všetko. A to je to takéto niečo výživné, čo oni nemajú. A vlastne jediný spôsob, ako toto výživné dostať do seba alebo nejakým spôsobom to absorbovať alebo si to ukradnúť, je to, že to vlastne nejakým spôsobom zoberú tomu empatickému človeku. Toto je vec, o ktorej sa niečo nehovorí, alebo respektíve je tak neuchopiteľná, tak ťažko vysvetliteľná, že a tak čo mi to vlastne zobral, hej, že vlastne peniaze mi nezobral, akože čo mi dušu, vlastne zobral? Dušu, hej, zase odvážte to už vidím právnikov a potom nejaké také tie oči, no jasné, hej. Skutočne ten človek ako keby vám vytiahol tú radosť alebo takéto potešenie a najčastejšie tu vidíte, že príklad, ste v tom partnerskom vzťahu a dojdete teraz, povýšili ma, super deň som mala, pochválili ma za knižku, neviem čo, prídete domov a ten partner akože normálne vidíte, ako úplne, že tak niečo sa tam deje, prepočítava, hej, teraz neviete čo konkrétne a za 10 minút vás totálne vás zjazdí, tak ste nezodpovedná, lebo není dobré na večer, alebo fur ste len v robote a nič vás nezaujíma, čo ste tu za ženu a proste celá tá vaša radosť ide dole. Možno to skončiť v nejakých slzách, v plači, ja neviem v čom, však samozrejme treba vás obviniť, že ste ani matka roka, lebo len robota vás zaujíma. To je taká nejaká bežná metafora, môže tam byť tisíc vecí, za ktoré môžete byť obvinení alebo obvinená, že nie sú v poriadku. A vlastne tá vaša radosť takto zhasne. Zo sekundy na sekundu vám je zle, ste smutná, neviete, čo sa vlastne udialo. Hej? A ten druhý partner zrazu je, alebo ten toxik zrazu za 5 minút, za minútu, za chvíľu, uvarím ti kávu a sa správa, ako keby sa teda nič nestalo a vy pozeráte k blázon, že akože halo, ja som tu úplne mimo, vyšťavená.
a ty teraz akože prídeš, že nič sa nestalo, alebo čo sa deje. Takže vlastne toto bola taká úplne modelová situácia, že ten človek si vás cucol, to slovo je taký energetický vampír. A keď hovoríte o tom, že ako sa tomuto brániť, toto je, by som povedala, základ chápať tomu, z čoho tá druhá strana žije. Keď si toto uložíte v hlave, tak si môžete aj povedať, že OK, ja mu toto predsa nemusím dať. Je to hrozné, lebo vlastne ja nemôžem prísť domov na tomu najbližšiemu človeku, najbližšiemu, čo už, tak niekto tam bližšie nie. Nebudem hovoriť teraz s radosťou, jak sa mi darí, jak sa mám super a tak ďalej, ale proste, no, poved bežný deň a tak ďalej, hej. Že ja proste budem dávať pozor, že aký ten človek je, alebo on keď má zlú náladu, alebo nemá si kde tú frustráciu vybiť a tak ďalej, bude chodiť za mňou a bude hľadať, ako si to, ako tie emócie zo mňa vytlcť. A tie emócie nemusia byť iba pozitívne. Môže byť negatívne, sa rozplačete a podobne. Hej, to je tiež taká veľmi živá energia, v ktorej sa on môže nasytiť. Takže pochopiť, s čím sa ten človek síti, tak potom sa môžete rozhodnúť, či ja mu to dám alebo nedám. Takže tá kontramanipulácia alebo nejakým spôsobom sa zložiť to v tom hýbať, je hrozný, hrozný bordel, je v tom a zmetok. Hej, ako, čo mu mám povedať, čo som mala povedať, čo sa nemá. Keď mu aj poviete niečo protimanipulatívne a potom sa rozplačete alebo neviem čo, tak zase ho nasytíte. Takže uvedomiť si, že tie emócie nepúšťam. Nedávam a nejakým spôsobom ho nesítim. A tiež taká, pardon, ešte taká užitočná vec. Veľmi často sa o tom hovorí, je to z angličtiny, je to metóda Grey Rock, teda šedá skala. To znamená, že ja si vlastne ako keby svoju tvár dám do pozície šedej skaly, to znamená, že ako sa môžem. Dobre. A je čo bolo? No, v pohode. A vlastne nereagovať mi, iž super deň bol, perfektne som sa mala, alebo som smutná, ty ma hneváš a tak ďalej, tak vlastne ten Grey Rock je vlastne to, že dobre, v pohode, OK. Fajn, hej, že nejde zo mňa žiadna energia. Pripravte sa len na to, že sa bude hnevať, pretože mu nebudete už dávať to, čo ste mu dávali predtým. Takže tam tiež môžete spozorovať, že niečo sa v tom vzťahu mení. A je to veľmi náročné. Wow. No, toto ma potom zaujíma. To hneď sa opýtam, len k tomuto presne poviem, že ja som nepoznala túto metódu, Grey Rock, ale to je presne o tom, že vlastne nekrmiť to. To ja som pochopila počas mojej životnej cesty, že to nemôžem krmiť. Keď mi dojde 50 SMS-iek, tak ich všetkých 50 odignorujem od takéhoto človeka. A áno, no, ako presne, nedávať nič von zo seba. Vlastne áno, byť ako taký robot v podstate. Technicky fungovať, hej. Áno, dobre. A ja sa teda spýtam na to, že áno, dobre. Že žena sa teda začne takto chovať, a presne tak, ten človek už nebude sýtený tou jej energiou a čo sa teda bude diať? No, som máme široký repertoár od vymyslu sveta, lebo ja vždy hovorím, že čo toxik, to zážitok, hej, to vždy si hovorím, že mňa už tej kancelárii nemôže nič prekvapiť, vždy príde niekto, kto ma prekvapí, akože kde teda púčim oči, hej, že čo nového máme. No, v prvom rade sa bude hlavne hrozne hnevať. Najprv šok, že čo sa deje, alebo že bol zvyknutý na niečo, čo sa deje, a potom ide obrovský hnev. Hej? Takže vlastne môže sa stupňovať takéto vyrývanie voči vám a tak ďalej. Takže treba byť pripravený na to, že bude veľmi nespokojný, bude sa sťažovať, bude hlavne rozprávať, že ste sa zmenila. Ďalšia vec, rada do života, prosím, aj toto si odneste. Že keď si už nájdete nejakého terapeuta alebo kouča, kohokoľvek, kto vás bude takýmto spôsobom podporovať, prosím vás, nič mu nehovorte. Nikde si to nepíšte alebo nejakým spôsobom utajte to, koľko môžete, pretože ten človek, keď zistí, že sa meníte, tak prvé, čo bude hľadať zdroj, kto vás s tými informáciami síti. To je zlatá veta v kancelárii, to kto ti nerozprával. Ty si nejaká divná, tebe vymýli mozog a už to ide, hej. Lebo ten toxický človek nechce, aby ste sa zmenila. On nechce, ako on vás síce posielať za psychiatrom a kade kde, ale keď vlastne vám začne tá psychoterapia prospievať a začnete si teda tie svoje hranice robiť, tak potom brutálny útok na to, že tá ti vymýla mozog a len berie od teba peniaze a však my sme šťastní a podobne, hej. Takže pôjde to cez také rôzne manipulácie, vydieranie, vyhrážanie, bude sa možno že aj vyťahovať rozvod, ja neviem, akože naozaj hovorím, čo človek to príbeh. Ale veľakrát, keď už toto nezabere, tak sa vráti tá fáza toho lovebombingu, toho začiatku, hej, takže vlastne ten váš drahý, milovaný, ktorý je permanentne spokojný a všetko je zle, tak zrazu začne, akože byť dobré, všetko fajn, sa snaží, poďme urobiť hrubú čiaru, začneme spolu znovu a ja neviem čo a podobne, hej. Takže tam je x tých, z tých reakcií, čo človek... Tak áno, vlastne on odpúšťa vám, hej, to je hlavná vec, jemu ničo, hej. Niekedy aj to, hej, keď už ho vyhodíte z domu, alebo keď nejakým spôsobom fakt nejak tvrdo zakročíte, tak už aj kytice sa nosia, aj tak, že všetko pochopil a podobne, že
proste ten love bombing je taký len dostať sa vlastne späť do tej vašej spoločnosti, alebo teda k tomu zdroju tej energie. Takže preto hovorím, môžete očakávať čokoľvek, ale treba rátať s tým, že hnev, nespokojnosť, obviňovanie, prípadne love bombing, je to veľmi, veľmi široká paleta, čo všetko sa môže udiať. No, ako ja sa priznám, že je to veľmi múdre, čo ste povedali o tom, že keď napríklad tá žena začne hľadať pomoc vonka na nejakej terapii, že nehovoriť o tom, ale je tam ešte také riziko, napríklad, čo som si ja osobne zažila, že veľa žien je monitorovaných. Áno, to proste úplne hovoríme, že hrozné veci, ale mne sa to stalo. Proste úplne, že trvalo mi roky, kým napríklad môžem o tom normálne takto hovoriť bez strachu. Ale veľakrát tá žena proste má napichnúť telefón, maily, všetko. Čiže ten človek v podstate, on všetko o nej vie. Mm-hmm. No, toto je, to je také, že to by sme si mohli my trošku akože nasypať popol na hlavu, že sa o tieto veci nezaujímame. V tom človek asi nie je úplne doma, alebo tie digitálne veci nie je to rovné akože pre každého koníček, ale tiež som sa na to pýtala, vlastne mám aj kamarátov, ktorí sa zaoberajú s touto bezpečnosťou a podobne, že ako to funguje. A napríklad taká drobnosť, hej, Apple ID zdieľate ako rodina, lebo stačí nám jedno, nemusíme všetci kúpať apky a podobne. A úplne vám ujde tá informácia, že ten, čo má prístup Apple ID, má prístup aj k všetkému, čo ste stiahovali, SMS-kam a tak ďalej, hej, to je jedna z vecí. Ďalšia z vecí je, že sú proste ľudia, ktorí mi hovoria, že dá sa urobiť klon telefónu. Ako nemám to zažité, ja som to ešte neriešila, ale že jednoducho spraví si klon vášho telefónu a vlastne vidí všetko, čo komunikujete, ako fungujete. Takže znie to dosť tak desivo a to sa normálne si myslím, že sa oplatí zainvestovať. Proste sú takí, volá sa už white hackers, to sú proste ľudia, ktorí sa venujú tomu etickému hackovaniu a proste dá si čeknúť veci, že či ste chránené a podobne, lebo proste je ťažké. Je ťažké sa v tejto digitálnej dobe úplne ochrániť. Yeah. A mám aj také skúsenosti, že mi dámy píšu z nejakých úplne iných mailových adries, alebo teda posielajú platby treba z úplne iným spôsobom, alebo cez niekoho iného, lebo aby teda žiadna stopa neostala potom, že niečo pre seba robia. Ako toto je veľmi ťažká téma, ja som veľmi rada, že máme my dve odvahu o tom hovoriť. Lebo ja som presvedčená, že veľa žien sa v tom nájde, veľa žien to žije, ale proste o tomto sa naozaj nehovorí. Pretože ten strach je obrovský vždycky, ale máte pravdu, čo ste aj povedala, že vlastne, že trošku si musíme nasypať aj popol na hlavu, ale napríklad, keď ja poviem, že moju skúsenosť, tak to je presne to, že podľa seba súdim teba a toto by ma v živote nenapadlo. To je to, že... To je ten problém. Ten problém. Vlastne. Áno, ale človek sa vyvíja, človek sa mení, ale jednoducho samozrejme, netreba byť paranoidný, ale ako toto by ma proste nenapadlo, čo sa mne osobne stane, možno som tak bola roky napichnutá, ja som to vlastne zistila pri rozvode, vlastne úplne tam to išlo všetko von, ako sme žili, čo on ma ako kde všade čekoval. A vlastne bolo to presne, že desivé vtedy pre mňa zistenie, ale zase človeka to môže na druhú stranu veľmi posilniť, keď si niečím takým prejde, podľa mňa určite áno. Ale áno, a ja mám klientky, ktoré mi občas píšu z iných adries, posielajú proste peniaze od inaky, ale ako je to hrozné v takejto neslobode, v takomto väzení vlastne žiť, ale... Dobre, ja by som teda prešla, lebo ešte tu máme poslednú tému, ktorá určite bude rezonovať s našimi diváčkami tiež, a to sú jednoducho toxickí a manipulatívni rodičia. Lebo ja ani neviem, kde začať, proste dostala som takéto otázky, vlastne, že jednoducho, čo vlastne Čo s takýmito rodičmi, lebo ja ani neviem, čo sa spýtať, lebo to dieťa, keď vyrastá v tom prostredí, ktoré je veľmi manipulatívne, veľmi toxické, proste ja si ani neviem predstaviť, čo z takého dieťaťa vyrastie a potom, aký v dospelosti ono môže mať vzťah nielen s mamou, ale proste so všetkými ľuďmi, veď to je, mne to pripadá ako také, ako by skoro až také trvalé poškodenie, neviem, čo si o tom myslíte. Je jednoznačne, som rada, že tú tému prinášate, lebo sa hovorí, že ryba smrdí od hlavy a vlastne toxické správanie alebo teda poruchy osobnosti sú akože kľúčové, nejaký taký vplyv je v detstve.
Máme tu teda nejakú genetiku samozrejme, že niečo v hlave nefunguje, nie sú pospájane správne neuróny, keď sa tak strašne zjednoduším, ale obrovský, obrovský vplyv má teda výchova. Takže keď vlastne dieťa vyrastá v toxickej rodine, tak je tam veľmi malá pravdepodobnosť, že ho to nejakým spôsobom nepoznačí. Až by som povedala, takmer nulová. To znamená, že keď vyrastá dieťa v takomto prostredí, manipulované, je nejakým spôsobom citovo vydierané, tak má dve možnosti. Buď z neho vyrastie toxik, alebo z neho vyrastie človek, ktorý sa nechá toxikom používať. To znamená nejaký empat s veľmi nízkymi hranicami. Takže jedno alebo druhé, samozrejme tisíc odtieňov medzi toho, čo sa udeje v tej dospelosti. Hej, keď si hľadajú partnera toxik a v podstate empat manipulovateľný, tak sa k sebe priťahnú tým zázrakom, čo sa to rozprávam, takzvaný zámok a kľúč. Prečo? Oni navzájom fungujú. Toxik má pocit, že mu patrí celý svet, na všetko má nárok. A vlastne to empatické dieťa, ktoré sa nevie brániť a nemá tie hranice, má pocit, že potrebuje sa odslúžiť lásku. To je brutálna chémia, emócia, príťažlivosť, proste to vás ťahá za tým človekom a proste nájdu sa a fungujú. Hej? Mm-hmm. Takže toto je taký, tak by som povedala, veľmi zjednodušený problém toho, že kde to vzniká, alebo ako to vzniká, alebo čo sa teda udeje. A viete, vyrastať pod toxickým rodičom, to je krásne, jeden terapeut to poznamenal česky, že to je fičák. Ja neviem, akože čo iné by som k tomu povedala. To je niečo, čo vás proste poznačí na celý život. A samozrejme, psychologického hľadiska my všetci máme nejakú výbavu genetickú, povahovú, máme nejakú rezilienciu, takzvanú odolnosť. Hej, to znamená, že niekoho to môže poškodiť viac, niekoho menej, preto tí súrodenci, keď povedia, ale segra je úplne v pohode a ja som z toho taká mimo, alebo opačne. Všetci povedia, všetky deti sú spokojné, len ty máš stále nejaký problém. Je strašne komplikovaná tá súrodenská dynamika. Hej. Teraz, keď to preberáme v tej psychoanalýze, to mám pocit, že to nemá konca kraja. Že sú tam protežované deti, že sú tam deti, ktoré bolo priveľa, nebol na nich čas, že sú tam deti, ktoré sa museli starať o svojich súrodencov, že sú tam deti, ktoré sa podobali na nenávidenú svokru, že sú tam deti, ktoré proste boli nadané a krásne a nerozchodili to rodičia, hej? Že tam máte toľko tých dynamík, čo sa môžu udiať, kedy ten rodič nejakým spôsobom neprimerane reaguje na to svoje dieťa, že to je proste na legendy, čo by sme mohli o tom rozpisovať. A čo by som rada možno, že ešte vyzdvihla, je to, ako sme slepí vlastne voči týmto veciam, keď sme v tom zmysle toho, že robila som taký krátky rozhovor pre APTV, alebo niekde to už je jedno, a bol tam taký ten vtip, že za mojich čias sme nechodili psychologovi, keď bol som mňa problém, tak malo mi jedna liskla mi jednu pohube, či mi napravila čakry, vyprašila ma pozadku, že či mi vyrovnala psychiku a mali sme po probléme, hej, niečo tak veľmi som to zjednodušila a tam sa spustila priam vojna, lebo ja som hovorila o tom príspevku, ako to teda nás ovplyvňuje, aké to môže vyvolať traumy, akým spôsobom to je, tak skoro ma zožrali, že veď predsa mňa doma tlkli a som úplne v poriadku. A že proste jeden lipak je úplne OK do tváre, že to proste je jedna výchovná a podobne, hej. Takže vlastne keď byli mňa rodičia, je strašne vysoká pravdepodobnosť, že budem aj ja byť, alebo nejakým spôsobom, keďže nie fyzicky, tak možno psychicky ubíjať a podobne, kým si to nezvedomím, kým si to nejakým spôsobom nespracujem, hej. A môžem ísť do toho, že ja budem úplne iná, tak mne hrozne škodili tí rodičia, tak ja budem strašne milá, láskavá, dobrá na tie deti a vlastne budem taká dobrá strašne, že vychovám toxika. Lebo mu umožním čokoľvek a nedám mu hranice. Tam je strašne veľa tých nuancí, hraníc a toho všetko, čo sa v rodine dymeke môže stať, preto veľmi nerada o tom hovorím, lebo hneď jak som atakovaná, ale ja to tvojim detom nerobím a ja som úplne iná. To je OK, to je v poriadku, tam sa môže tisíc vecí stať. Preto je tak strašne dôležitá tá psychoterapia, aby ste pochopili dynamiku tej rodiny, čo sa tam udialo, hej? Prečo taká mama bola, prečo sa takto chovala ku mne, prečo takýmto spôsobom ja sa chovám k svojim deťom, prečo si vyberám takých partnerov. A toto je beh na dlhé trate. A nie vždy je to jednoduché sa z týchto vecí hrabať, lebo to hrozne bolí podľa mňa. Takže možno, že takto by som tých toxických rodičov, tých toxické rodiny zhrnula. No, mňa veľmi zaujalo, ja som pozerala jedno vaše krátke videjko na Instagrame, že vlastne, že keď vlastne dieťa toxického rodiča, že ono má akoby tendenciu adorovať toho rodiča, akoby zbožňovať. A to ma veľmi, veľmi, veľmi prekvapilo, akože, že ten vzťah toho dieťaťa v dospelosti je taký akoby cez rúžové okuliare. Že k tomuto by ste vedeli viac? Idealizácia. Hej. No ono to funguje tak, že keď ste to malé dieťatko a teda narodíte sa tým svojim rodičom, tak tými svojimi očami vidíte tam Boha Otca a bohyňu maminu a sú tí vaši dokonalí, ktorí vás priviedli na svet. A v podstate v tom detstve, v tej nezrelej psychike,
je jediná vec prežitie. Hej. To znamená, že ja som absolútne odkazaná na tých svojich rodičov a na prežitie u nich. To znamená, že pre mňa nie je prípustné mojej psychike nejakým spôsobom si uvedomiť, že sú neni ku mne dobrí alebo nerobia dobre. Hej. Tak aby som sa ochránila, aby tá moja psychika sa nezbláznila z toho, že niekto, kto ma sem priniesol, ma trápi, týra alebo je ku mne zlý, tak to zatlačím. Zatlačím to niekde hlboko, hlboko do nevedomia a vlastne spustím idealizáciu, hej, že ja chcem presne takého muža, jak bol môj otec, pritom je otec nejaký toxický, narcistický, devalvujúci, rôzny. Napriek tomu vyhlasujem, že proste otec bol taký dobrý a starala sa o mamu a podobne, hej, že vlastne nie je možné na tú dynamiku ako keby nahliadnúť, pretože by nám to vlastne rozrušilo celé tie naše predstavy o živote a o fungovaní. A ja vždy hovorím, že ako náhle vám mi niekto sadne do terapie a spustí to, že my sme mali dokonalú rodinu, úplne že perfektnú, ideálnu, tak akože to už len tak vytiahnem v oči, snažím sa byť akože nekomentovať a začnem sa pýtať hlbšie. A vlastne až po takom hlbšom rozhovore a viacerých otázkach tam začnú vyskakovať veci, no, otec nikdy mamu nepustil von, hrozne po nej kriča, keď niečo, že ako keby dolujeme s pinzetou tie situácie, ktoré sú niekde hlboko, hlboko, ale vieme, že neboli v poriadku. No, táto idealizácia, to je veľmi, veľmi ťažké si to pripustiť, že vlastne všetko bolo inak. Lebo napríklad týmto som si tiež osobne prešla, ale mňa napríklad zaujíma, že keď máme trebárs dospelú osobu, ktorá vyrastala v takomto nezdravom, toxickom prostredí, mala toxickú matku alebo otca, alebo boli tam manipulácie, čo by ste odporúčali takejto dospelej, prebudenej osobe, ktorá možno zložila tie ružové okuliare a stratila ilúzie, treba zo svojich rodičov, ako pristupovať k rodičom a či je možné tam mať nejaký typ vzťahu vôbec? Je to veľmi, akože by som povedala, od prípadu k prípadu, že tu je jedna taká veľmi dôležitá vec, že tí toxické rodičia, alebo teda ak je tam nejaká tá porucha osobnosti, tak ono sa to rokmi zhoršuje. To si nerobme idealizáciu, že čím sú starší, tak ako keby viac si vyliezala ten kraken, teda tá povaha ťažká a teda naozaj to sú tí starší ľudia, ktorí tak sú stále nahnevaní a na všetkých nadávajú a všetci im ubližujú a tak ďalej. Takže nie je to vôbec teda jednoduché a niekedy to naozaj, že nejde. Nejde to proste, že nedá sa ten vzťah normálne udržať, ale ako vo väčšine prípadov, pokiaľ sa vám podarí spracovať tie vnútorné zranenia a teda to všetko, čo vám tá rodina spravila, tak vám tá terapia umožní v podstate nejakým spôsobom sa zmieriť sama so sebou a zmieriť sa aj s tými rodičmi, ktorých som dostala. Toto je zase taký tenký ľad, trošku o tom poviem viac, že to zmierenie neznamená, že teraz ja prídem a budem sa kajať a budem rozprávať, kým odpúšťam, alebo v hlave si budem hovoriť, že odpúšťam a nič podobné. To zmierenie sa o tom prijatí. Príjmam to takto, ako to je. A to je naozaj na dlhodobú terapeutickú prácu, lebo to je niečo, čo človek nie je schopný vidieť. A musí sa k tomu vyslovene prehrísť a prepracovať. A je tam možný nejaký praktický vzťah, napríklad s mamou? Že proste, že vôbec ako s ňou fungovať. Asi taký človek musí mať veľmi pevné hranice, nie? Keď chce v dospelosti. Všetko je o hraniciach. Všetko je o hraniciach. Vlastne to je celý ten problém nás empatický trest. A tiež zaradujem, som si to odžila nieraz a bojujem si stále, že určite svoje hranice bez pocitu viny napríklad, hej, pretože ten pocit viny bol často v nás pestovaný, veľmi úspešne zalievaný, hnojený, takže ho máme v nejakých gigantických rozmeroch a vlastne akékoľvek vytýčenie svojich hraníc nás prevádza s nejakým zlým pocitom, ktorý koľkokrát ani nevieme priradiť k tej vine. Takže v podstate tá práca na sebe, na tých svojich pevných hraniciach nám umožňuje napríklad komunikovať aj s tou svojou rodinou. To znamená, že keď ja prídem domov a opätovne mama má nejaké také poznámky na to, ako vyzerám, alebo čo by som mala a jak to robím, nerobím, tak keď mám pevné hranice a rozumiem tej dynamike, rozumiem tomu, ako to funguje a jak ja hovorím, som v dobrom stave, nie som hladná, podraždená, nahnevaná, tak môžem na to zareagovať tak, že mami, máš zlú náladu, vieš čo, ja prídem neskôr, alebo môžem povedať, vieš čo, mami, ja to tak nevidím a idem ďalej. Ale toto môžete urobiť iba v prípade, keď máte naplnené teda tie podmienky, že ste v pohode, že máte informácie, že to máte spracované a viete, že tá zlosť, zloba alebo vyrývanie a tak ďalej nie je o vás. Je o tom vnútornom stave vašej mamy, ktorá inak nevie. Čiže áno, je to aj o takom veľkom nadhľade a pochopení, o čom to celé je. A nenechať sa strhnúť do tej motanice všetkého. Wow.
A... No ale poteším vás tým strhnutím, že teraz akože ja som tu strašná frajerka, vám toto akože prednášam, že teda takto to je, toto je realita, ale mám dny, keď sa zle vyspí, keď proste som preťažená a tak ďalej a ja hovorím, že mám tu nejakú tú dieru pre tých upírov, hej, môže to byť niekto z rodiny alebo niekde inde a ten človek do mňa skočí a ja mu na tie vidly akože nabehnem rovno, teda, hej, že sa rozčulím a teda nakrmím ho tú energiu a podobne. A už som sa naučila tiež nejakým spôsobom za to neviniť, ale on tak spôsob, že aha, bola som vyčerpaná, aha, išla som za svoje vlastné hranice, takže som sa nebola schopná brániť. To je veľmi dôležité si uvedomiť, že my sme, ako keby by sa neupravíme na dobro a perfektne, že už nikdy nikto mi nič také nespraví. Tých ľudí je hrozne veľa, stále sme pre nich veľmi príťažliví a my sme pre nich švédsky stôl s tými našimi emóciami, takže oni sa tak akože hmíria okolo ich kopa. Takže je to také, taká neustála práca na sebe, naozaj, že aj ja stále, aj s tou psychoanalýzou, aj s tým výcvikom, so všetkým pracujem a hľadám tie svoje diery, ktoré sa mi porobia, aby som bola čo najodolnejšia. Presne, presne. Toto som veľmi rada, že ste povedali, že to sa nedá iba akože raz a navždy vyriešiť, že proste to prichádza stále. A ja som napríklad si toto neuvedomovala, ale pozerala som minulý jeden rozhovor s nejakou americkou expertkou na takéto veci a ona to presne povedala, že proste, že aj jej sa to stále stáva, akože ona ako expert a toto presne to ste aj vy priznali a vtedy som si tak povedala, že wow, že ako je v tom priznaní veľká sila, ale na druhej strane som si uvedomila, že bože, že fakt, že proste, že to je to akoby stále odznova sa začína každý deň. No hej, ale ja vždycky hovorím, ale už ste to raz zažili, že ste sa ubránili tomu a to vám dáva silu vlastne stiahnuť do tých zdrojov, že ja to dokážem, hej. Keď ešte predtým sa vám to stále dialo v tých partnerských vzťahoch alebo akékoľvek, že ste na tie bydly nabiehali dookola. Mm-hmm. Takže vlastne prepracovať sa k tomu zážitku, že ja dokážem odolať a neskočiť na tie bydly, akože to je obrovský pocit úspechu. A čo sa týka takej toho zdieľania, ja veľmi veľa zdieľam akože so svojimi klientkami, alebo teraz snažím sa s nimi pracovať, lebo to je podľa mňa práve to, je ľahšie sa uveriť alebo ľahšie sa pracuje s niekým, kto je v tom, kto mal ten zážitok a kto hovorí o tom, že stále sú ťažké dni aj pre mňa. Hej? Tým pádom človek sa nedáva do tej viny, bože, už som to mal vybavené, už som to mal spravené, už mám toľko a toľko rokov, hej, totiž čo častokrát sa fackujeme s tým, že už som mal byť OK. Nikdy nie je neskoro pracovať na sebe, nikdy nie je neskoro žiť ten šťastný život. Hej? Takže smelo do toho. A myslíte si, že pre niektoré empatické deti, ktoré teda už sú dospelé, ale majú nejakých toxických rodičov, že je pre ne niekedy lepšie možno iba na určité obdobie sa úplne odstrihnúť od tých rodičov, že prerušiť určite kontakt? Určite. Určite, akože toto je zase taká vec, že ktorú keď komunikujem, tak musím veľmi opatrne komunikovať, lebo rovnako, kto nezačal toxického rodiča, tak ide do veľkej agresivity, že ako môže byť taká nevďačná a čo keď ti umrú a podobne a potom to budeš ľutovať, takže vlastne ten pocit tej viny, akože už to ide, hej. Takže toto sú veci, že viete, keď ten toxický človek alebo toxický rodič si vás neváži a veľmi škaredo s vami naklada, čo sa častokrát deje, tak tam väčšinou nie je ani inej možnosti, ako sa na chvíľu vzdialiť, na nejaký čas sa vzdialiť, hej? Pretože oni nás berú, alebo teda ten rodič bere to svoje dieťa ako keby svoje predĺženie, svoj majetok alebo svoju, ako keby svoju časť, s ktorou sa buď chváli alebo použije alebo čokoľvek, hej? Tam nie je ten zdravý vzťah, že dávam dieťaťu voľnosť alebo že nechám to dieťa, aby sa vyvíjalo nejakým spôsobom. Dieťa je môj majetok. A vlastne ten majetok mu musí ujsť, alebo sa na nejaký čas odtiahnuť, alebo nejakým spôsobom deklarovať, že halo, ja mám svoj život, že odtiaľ potiaľ. A niekedy práve takéto tvrdé reštrikcie, že nejaký čas sa neozývam, alebo proste poviem, že prepáč, toto nie. Hej? Mm-hmm. Môže byť to, čo nás niekde posunie. Mm-hmm. Wow, super. No, je to ťažké. Je to veľmi ťažké. Je to veľmi ťažké. Sú to veľmi ťažké témy. Ale som rada, že sme sa o tom tak pekne porozprávali. A je niečo možno na záver, čo by ste chcela ešte s nami zdieľať, niečo, možno čo vás napadá, niečo také múdre, čo by sme si mohli odniesť my všetci, ktorí to poznáme, keď to môže byť. A moja skúsenosť je ako celé tie roky, čo sa s tým zaoberám, že ono je to taký ako keby spletenec toho celého nášho života, že ja nemôžem povedať, že iba toxické vzťahy sú môj problém alebo nejakým spôsobom, že iba toto je nejaká časť, ktorú nemám vyriešenú. To bola taká moja obľúbená prúpovidka, že všetko mám v poriadku, všetko je super, len tie vzťahy. A veľmi to zasahuje do tej vašej integrity, do toho vášho bytia a do tej vedomia svojej vlastnej hodnoty, aká som, aká fungujem a vlastne prečo som na tomto svete.
Hej? Lebo ak ja nemám nejaký taký ten zmysel svojho života, kvôli čomu ráno vstávam, kvôli čomu fungujem a existujem, ak ja si spravím ten zmysel života napríklad len z toho partnerského vzťahu, tak som hrozne krehká. Ako ten vzťah dojdem, ak sa mi dajú, že niečo stane, tak ja sa vlastne rúcam. Takže okrem toho partnerského vzťahu, ako keby na takej trojnožke alebo štvornožke, keď sedíme, hej, je tu partnerský vzťah, je tu moja rodina, sú tu priatelia, sú tu nejaké moje koničky, tak je dôležité sa venovať aj tým ostatným veciam. A mať ten svoj zmysel života, že kvôli čomu som tu, čo ma napĺňa, čo mi robí radosť, to vôbec nie je jednoduché nájsť. A je to také celkom vtipné, že to tiež stále rozprávam dookola, ale to je podľa mňa úplne že kľúčová vec. Tak Jung hovoril do psychoanalýze, že zhruba polovičke života, to je vždy hovorím, že keď žijeme do 80-ky, tak okolo tej 40-ky to prichádza také keby zlom alebo taká nejaká špica, že tu sme v polke svojho života. A on hovorí tak v tej 40-ke, že vidíme si niekde na cintorín. Takže znie toho tak už veľmi optimisticky, ale tá myšlienka v tom je, že vlastne okolo tej 40-ky sa začíname pýtať toho, že a toto je všetko, tak tu budem žiť zvyšok života. Ako to vlastne je? Kvôli čomu tu som? Hej, že tých prvých 40 rokov alebo to obdobie naberáme skúsenosti a tu sa rozhodujeme, ako bude tých ďalších 40 rokov. Takže tam prichádza ten boj o tú individuáciu. Kto som? Prečo som sem prišiel? A ako chcem žiť? Takže podľa mňa to sú veľmi dôležité otázky, ktoré sa potrebujeme zodpovedať a stojí za to pracovať na sebe, lebo vám to potom zmení celý život a úplne tú kvalitu toho života a fungovania. Takže možno takto. Je to také komplexné veľmi, áno. Hej. No pekne. Ja by som vás teda poprosila, keby ste nám povedali niečo ešte o vašich službách, čo ponúkate, ako pracujete. Hej, hej. V podstate všetky informácie nájdete na mojej stránke www.dobrycoach.sk. Robím takú, dá sa povedať, nejakú minisériu videí na YouTube, kde sa vždy konkrétne venujem nejakej téme, ktorú sa snažím vysvetliť. Takisto tvorím podcasty, ktoré veľa hovoria o tom, ako vyrastáme, ako fungujeme, čo sa deje s našou osobnosťou. Vždy k nejakej knihe to teda pripájam, tak to je celkom také možno, že zaujímavé. A hodne sa venujem na tých sociálnych sieťach, hlavne na tom Instagrame, takým krátkým videám edukačným, lebo tá pamäť je taká, teraz aj pozornosť taká rozbitá. Takže tam nájdete určite veľa informácií. Vyšla mi knižka, z toho, čo sa strašne teším, taká moja prvotina Toxické vzťahy, kde to vlastne formou takého príbehu rozprávam a veľmi, veľmi sa teším, mám na to super odozvy, takže ak máte záujem prečítať si, určite sa dá dostať. No a ak sa trápite s takýmto vzťahom a bojujete a máte pocit, teda, že by ste potrebovali pomoc, tak sa ozvite a môžeme sa na to spolu pozrieť, že čo by sa s tým dalo urobiť, je to vždy na ľuďoch. No pekne, super. Tak perfektne, ja vám ďakujem, teda veľmi pekne, že ste si našli čas a že ste tu boli pre nás, lebo o týchto veciach sa musíme rozprávať, to je jasné. Ja sa tak smiem, že je to naozaj cítim ako to poslanie, nejakú tú misiu, lebo pred tými x rokmi, hoviem, prečo mi toto nepovedali, veď ja som mohla oveľa ľahšie žiť, tak ono vlastne to tak aj prišlo, ten život to prinieslo, že asi o tom mám rozprávať, tie ústa som dostala aj ten rozum, že tomu rozumiem, dúfam. Takže rozprávam o tom veľmi rada a naozaj ako tá edukácia a povedomie tej verejnosti o tom je veľmi, veľmi dôležité. Super, tak ja vám teda veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Teraz ruším nahrávanie. Ďakujem za